Tu je frištikáreň. Tak, nummer 2. Prepáčte mi moju nemčinu, ale pani domácej, naš veľmi milá pani, nevie po anglicky, tak som musel vytiahnuť svoju veľmi milú nemčinu. Very good weather. I kein problem, mein Ski is good prepared. No a keďže dnes ideme do Maďarska, tak dúfam, že sa to nezopakuje, lebo tam už ponúknuť nemám absolútne čo. Ideme dať ten frištik a ukuť plány, dosť je veterno. Ako sa cítiš, Adel? Uvidíme, keď sadnem na ten pekelný stroj. Chceme prejsť cez Neusiedlsee, ale ak tá loď nebude premávať kvôli silnému vetru alebo čo, tak meníme plány a šopro neuvidíme, ale to všetko vidíme za jazdy. Ešte jedna vec, keď sa tu ubytuješ, tak pani nám dala takéto dve Burgundland karty, kde máme tú kompu cez jazero za polovičnú cenu. Platí to 2 dní, takže ide to asi v cene ubytka. Spýtal by som sa k tomu aj niečo viac, ale neviem ako. Došli sme do Ilmického prístavu, kde je kompa, premáva našťastie, aj keď je takto veterno. Je strašne teplo, ale nosím bundu, tak fúka. Je to z tých dní, je to jeden z tých dní. A dostali sme lístky na tieto Burgenland karty, je to za polovičnú cenu. Aj vstup do areálu celého tu je zadarmo na tieto lístky. Musím zistiť, alebo napíšte mi do komentu, že ako toto funguje, ak si to už boli, či je to automaticky k nejakému ubytovaniu, alebo sa to akože náročky treba zohnať, naštudovať si to a mať to dopredu, neviem, zistíme. A 5 eur tým pádom stojí jedna jazda s bajkom na druhú stranu Neusiedlu. Takže celá cena 10, ale s touto kartou 5. Hlásime sa zo Šoprone a to, že je to čarovné mesto, zistila Aťka v prvých minútach návštevy. Povedz, prečo je Šopron čarovné mesto? Lebo normálne sa tu povaľujú peniaze na zemi. No a zhodou okolností jeden kopček mrzliny stojí 500. Takže mi vyjde na 2. Platí Šopron. No ja v Šoproni skúsim šopronskú ipu. Je šmak. Našli sme tu legendárnu diaľnicu do Košíc. Niekto ju robil prvý. Blížime sa pomaličky k dnešnému cieľu, čo je
mestečko, dedinka, ktoré sa volá Kapuvár. A ešte tak kúsok pred ním, taká preddedinka, tam by sme mali mať taký penziónik s maďarskou reštauráciou, tak sa na to veľmi tešíme, ešte pár kilometrov, nejakých 10 a sme tam. No a ešte slúbený room tour, takýto podkrovný cimer s jedálenským kútikom a hajem. Veci mám v Mojsejovom kresle a amenities. Tady tohle a sprcháč. Dosť cool. Čo to tu prebieha? Pranie špinavých ponožiek. Keď sa človek dietne balí, musí sa naučiť prať. Tak sme v Reštiche, je to tu veľmi pekné. A vizuál je totálne maďarský, ale menu je proeurópske, eklektické, svetové. Vybrali sme si teda z ponuky, nemajú tu vôbec maďarské jedla, okrem gulášu som nenašiel ani jedno, takže sme si vybrali pizzu, transylvánsku polievku a cesnačku. No, ja viem, čo tam chýba. A znájdem, jo? Sme doma. Posledný údaj, ktorý sme dlžní z tohto dňa, je celková dĺžka 58 km a trvalo nám to 4 hodiny 28 minút. Znovu pomaličké tempo a znovu zhruba rovnaká vzdialenosť ako v deň prvý. Čaká nás zajtra deň tretí, kde nás čaká cez 60 km a uvidíme, za aký čas to dáme. Možno bude fučať, možno nie. Sú tam na výber nejaké 3 varianty cesty. Takže to všetko uvidíme za jazdy. Každopádne tešíme sa do dieru a dobrú noc z druhého dňa.